Nie je to len prepojenie folklórne, nie je to len prepojenie kultúrne, je to aj priateľské, je to rodinné prepojenie. A ja som len rád, že Bzince Ľubina sú v tomto smere ako jednotní a že vieme, kde je to naše srdiečko, vieme, kde sú naše korene a vieme, kde sa máme vždy vracať. Som rád, že tá tradícia pokračuje, ten folklór pod Javorinou žije a teda, že môžeme sa tešiť z toho, že sme sa tu stretávame každý rok a dúfam teda, že to bude pokračovať aj na ďalšie dlhé obdobie. Folklórny súbor organizuje miestne osvetové stredisko Miške Dedinka. Je to zásluha ľudí, ktorí na tom pracujú. Miloško Chudík a Vilko Harušťák. Plus teda všetci ostatní, ktorí im pomáhajú. Javorinka má tradíciu viac ako 50 rokov, kde generácia vždy nejakým spôsobom nájdu k sebe cestu a tie staršie učia tie mladšie. Takže naozaj chce to len ľudí, ktorí si ctia folklór, ktorí ním žijú a ktorí vedia tým mladým predať to žezlo. My máme veľmi veľkú tradíciu súbor Klenotnica. Teraz prechádza omladením, to znamená, že tej staršie, ktoré nahradzujú mladí, dúfam teraz sa bude stále rozvíjať a že dostanú sa do takého stavu, že budú môcť skutočne čo najlepšie reprezentovať aj Bzince pod Javorinou. Toto je spoločný odkaz, toto tu. Že sme stále kamarádi a že vlastne to, čo sme začínali, že prežíva a že vďaka hlavne teda starostom obci Bzince a Ľubina stále pokračujú tieto podravské folklórne slávnosti, že aj zmenou starostov nedošlo k tomu, že by zanikli.